Na jednej strane bojuje za demokraciu na pódiu, na druhej strane ignoruje pripomienky bratislavčanov. Hovorím o projekte Nové Lido, ktorý plánuje GNT postaviť v Petržalke medzi Starým mostom a Apolom. Problém s dopravou je v Bratislave stále kritický. Myslíte si, že na magistráte niekto myslí, keď plánuje výstavbu 5000 nových bytov v projekte Nové Lido? Samozrejme, že nie. Ja nedokážem pochopiť, ako niekto môže plánovať takúto masovú výstavbu a nemať pritom ani len vypracovanú dopravnú štúdiu. Magistrát ide schváliť zmenu územného plánu bez toho, aby vyriešil dopravnú situáciu, dohodol vopred, kde budú školy a škôlky, ako sa to pri takýchto projektoch štandardne robí. A keď to začnú pripomienkovať občania, primátor ich ignoruje, ide si svoje a vôbec nehájí záujmy bratislavčanov a mesta. Správa sa, ako keby bol zamestnancom GNT a nie zamestnancom mesta. Na jednej strane chodí na námestie a bojuje za demokraciu, no na druhej strane válcuje demokraciu v komunále. Absolútne nedáva priestor na vyjadrenie sa k danej téme bežným ľuďom, ignoruje ich a vôbec neakceptuje ich pripomienky. To jasne ukazuje, ako je v područí GNT, ako im visí na šnúrke od gatí.